Ešte sme sa nedohodli, čo budeme vlastne vysielať pred Vianocami. Sú nejaké návrhy? No tak ja by som navrhla nejakého lekára, nejakú besedu. Alebo zlepšovateľa. Lekára nie, však. Nie, ale zlepšovateľa tiež nie, to nie. Tam treba niečo snáď veselšie, nie? Veselšie pred Vianoce. Vianoce a... To nám na tým nestačí. Na to nemáme, nie to. Ja by som mala taký jeden návrh, neviem, či sa vám bude pozdávať. Poznám chalanov, čo krysi niečo znamenali v našej hudbe a potom toho museli nechať z rôznych dôvodov a teraz si v podstate hrajú len pre seba doma v kuchyni a možno by to bolo zaujímavé sa s nimi porozprávať. Poslucháči, dobrý večer všetkým vám, ktorí nás počúvate už od začiatku nášho vysielania, ale aj vám, ktorí ste si práve teraz zapli svoje reproduktory. Dnes som si vo vestibule internátu prečítala taký pekný citát. Šťastie má dvojaký charakter. Buď si sám šťastný, alebo robíš šťastnými iných. A keďže sa blížia Vianoce, čas darčekov, my tu pre vás jeden máme. Má podobu pečlenej konklávy hudobníkov, ktorí majú čo to povedať do kontextu minulej i súčasnej modernej hudby. Už počujem ich kroky. To, čo ste práve počuli, bola kompozícia Vojta Maďara v podaní samotného autora. Ako sa tu tak na neho pozerám, tak som má úsmev od ucha k uchu. A Vojto, vychádza táto skladba vôbec z tvojho vnútra? Pravda, že lebo ako každý človek, aj ja mám občas radostnú, občas nostalgickú náladu. A teraz mám, povedzme, tú radostnú. A keď som robil túto skladbičku, tak určite som mal tú nostalgickú náladu.
Si ešte mladý a hovorí sa o tebe, že si vystriedal veľa hudobných formácií. Tak ako je to s tvojou hudobnou minulosťou? S mojou hudobnou minulosťou je to tak, že od 5 rokov sa mám takú ideu byť dobrým hudobníkom. Či sa mi to ešte podarilo, to ešte nemôžem povedať. Hral som už so všelikým, ale ešte toho nie je dosť. Také ženy, čo láske sa oddajú bez obáv, na následky z lásky bez zábran vždy zabudnú. A nový život, ktorý vznikol z tejto lásky, odvrhnú. Na také ženy poéziou nestačí, i básnikov hlas v tej chvíli zdá sa zbytočný. Keď spoza zlého srdca takej matky hľadí detská tvár, sa zabáva v detskom dome, jej dcera sní. Tón môj doznieva skeptickú mám tvár. V tej chvíli radšej zájdem k parku, kde vždy nájdem detský smiech. Piesne pôsobí na mňa tak šanzónovo. Hudba ma očarila, tak zhruba som mal 14 rokov vtedy, keď mala masový charakter a každý, kto trošku vedel brnknúť na gitaru, tak hrával na lavičkách po parkoch. Vtedy zažiarila na nebi populárnej hudby skupina Shadows, ktorá sa stala mojou veľkou učiteľkou. Na čele s jej gitaristom Hank Mervinom. Bola to instrumentálna skupina, ktorá doprevádzala Cliff Richarda. Samozrejme, ten vývoj nasledoval stále prudko dopredu. Až nakoniec to vyvrcholilo tým, že som začal spievať. Začal som spievať so skupinou Meditating Four, to bola tá posledná skupina, ktorú som založil. Bolo ich predtým viacej. A naše snaženie vyvrcholilo vydaním malej dosky na teda platne gramofónovej vo vydavateľstve Suprafon.
kvitnutých agátov. Tieto piesne pôsobia na mňa tak emotívne. Ja som začínal s viacerými, menej známymi aj známymi skupinami, ale až po príchode k skupine Buttons, Gombíky, som stretol muzikantov, ktorí boli podobného hudobného zmýšľania, cítenia, ako som bol ja. Vôbec naša činnosť je spätá, naše prvopočiatky začali v Astórii, v vtedajšom centre hudobnej Bratislavy. Ja by som si nikdy nepomyslel, že toto naše nenápadné nadšenie skončí niekedy na takých scénach, ako boli Pražský Olympic klub, Bratislavské PKO alebo Pražská Lucerna. Myslím si, že škoda, že v tom období zainteresovaní nemali bližší prístup a nepomohli nám zachovať tieto skladby aj pre ostatných poslucháčov, pretože si myslím, že aj dnešným mladým ľuďom by mali tieto naše vlastné skladby čo povedať. Vianoce sú krásne sviatky, najmä u vás sú veselejšie a... Každý má svoj blues a blues pre mňa okľudný. Blues je smutný. Ja som sama prvýkrát zaregistroval, keď som sa túlal raz nočnou Bratislavou a moju pozornosť zaujal plagát, teda krásne, výtvarne, na úrovni plagát. Na ňom bol zobrazený muž, ako sedí kožušku a okolo neho ovečky a držal v ruke gitaru, samozrejme pri ústach mal harmoniku. Vtedy som ešte netušil, že so Samom budem mať spoločný koncert v kine Nivy a myslím si, že na tú dobu robil hudbu, ktorá v jeho žánri znamenala progres. Už vtedy. Ja už som v úvode spomínala dvojaké šťastie. Šťastie, keď je človek sám šťastný a keď robí šťastných iný. Tak keby si si mal tu pred Vianocami, by si nám mal povedať, čo by si dal svojim priateľom, čo by si im venoval pod stromček, aby boli šťastní. Tak bolo by to prekrásne štúdio, ktoré by bolo, povedzme, niekde na kopci, v starom bielom mlyne. A kde by si mohli moji priatelia všetci zahrať svoje najkrajšie kuchynské hity, ktoré poznajú. Posledné ráno a povedala áno a zavolala nás, bol mráz, vonku štípal mráz,
Jozef. Brat sa volal Jozef. A zavolal nás. Vonku fičal vietor, bol mráz, mráz. Mráz. A cez rozbité okno padalo nové ráno. A vždy si krám, krám, krám. Až nás. O význame krás, o všetných láskach, o šťastí aj o sile, čo je v nás. Táto sila neskrotná vždy povzbudí. Človek ju už v sebe má, keď sa narodí. O tej chvíle po nej stále túží. To prišlo samé, proste raz sme to skúsili, tak spontánne spolu sme začali si spievať a hrať a sa nám to zapáčilo. No a keď sa nám tento cieľ vyplnil a stále sme si kladli tú laťku vyššie a vyššie a sme zistili, že to teda dokážeme, tak odrazu sme sa niekde ocitli, kde už fakticky nebolo návratu späť. Rozprávala o svojom detkovi, o svojom otcovi. Boli to fantastickí muzikanti. Sice primáši, ale boli to výborní muzikanti. A rozprávala mi o tom, že či aj ja chcem byť muzikantom. A som jej slúbil, že budem. Daroval by som im prekrásne štúdio, ktoré by bolo, povedzme, niekde na kopci v starom Bielom Mline, v ktorom by si mohli do nekonečna nahrávať svoje krásne kuchynské hity.
hudba ako taká ma sprevádzala už od malička, aj keď moji rodičia neboli profesionálni hudobníci, ale mali cítenie hudobné, a to veľmi dobré. Pamätám si, že niekoľkokrát, ešte keď som bol ako malý chlapec, otec aj mama zobrali hudobné nástroje a zahrali si len tak po domácky taký malý koncert, ktorý bol akoby sviatkom, a hudba sa stala neodmysliteľnou súčasťou môjho života a bez nej si už ani neviem môj život predstaviť, či už ako hráč alebo poslucháč. Myslím si, že bez nej by som bol polovičatým človekom. Hudba vie totiž vyjadriť to, čo možno nevie vyjadriť slovo alebo obraz. Je to vlastne niečo, čo vnikne človeku úplne až tam, kde nič iné sa nedostane. Úplne až tak strašne hlboko, že to tam ostáva. A nedá sa to vygumovať, nedá sa to vymazať ako magnetofonová páska. Hudba je krásna vec. Častokrát som rozmýšľal o jej podstate. Keď robím takú retrospektívu toho, čo bolo, tak si uvedomujem, koľko úsilia sme vynaložili, a v tom čase sme si to absolútne neuvedomovali, lebo sme to robili z nadšenia. Boli sme aj stolári, boli sme elektrikári, boli sme elektrotechnici a všetko, čo s tým súvisí. Dnes už muzikanti majú dostatok teda aparatúr, ale iba tí, ktorí robia profesionálne. Nesmieme zabúdať na to, že tu máme veľké zázemie v našej amatérskej hudbe. Viem, že tam vzniká mnoho krásnych nápadov, ktoré sú dané už prístupom, teda láskou k hudbe. Keď sa to všetko raz skončilo, že sme s tým prestali, už či už pre príčiny, že začali povinnosti rodinné, alebo pracovné, alebo niekto končil školu. Bolo nám všetkým veľmi smutno, ale vždy, keď sa stretneme v nejakom úšom kruhu, tak nech sa rozhovor začne akokoľvek, vždy sa skončí pri starej dobrej hudbe, ktorú sme hrali. Mm-hmm.